Pozývam vás na rozvojový deň, ktorý sa uskutoční 14. októbra v Starej Tržnici, kde okrem iného budem diskutovať aj s Adelkou Banášovou a s Michalom Horeckým o rôznych podobách rozvojovej pomoci v súčasnosti. A pre tých, ktorí prídu na celý deň, budú môcť vidieť a stretnúť naživo ľudí, ktorí pomáhajú, čo je veľmi dôležité, pretože dnes sa do ľudí, ktorí pomáhajú, každý pomaly obúva. Uvidíte naozaj sných dobrovoľníkov, ľudí, ktorí majú živé zážitky z prostredia utečeneckých táborov, a to všetko v čase, keď riešenie medzinárodnej utečeneckej krízy, ktorá sa dotýka aj Slovenska, je absolútne nedohľadné. Dúfam, že sa uvidíme 14. októbra.